gratulovať našim a radovať sa z postupu do semifinále. Ešte príde, už nepríde posledná americká strela. Prepukla obrovská slovenská radosť. Tým Štefana Mikeša postúpil do semifinále majstrovstiev sveta do 20 rokov. A ak sme našim chlapcom gratulovali a aj ďakovali za nádherný štart do nového roka, tak sa im treba poďakovať, že ten silvestrovský zázrak proti Fínsku dokázali zopakovať a dokázali ho ešte zväčšiť, pretože zabodovať proti Fínom to bol od začiatku cieľ a tá najschodnejšia cesta do play-off, ale potom získať cenné víťazstvo v play-off nad americkým tímom, nad veľmi silnou reprezentáciou, systematicky budovanou niekoľko rokov, to je určite nadplán. Ak by sa dnes vyhlasovali 3 hviezdy zápasu, tak môj osobný tip: 3. hviezda Jaroslav Janus, 2. hviezda Jaroslav Janus a 1. hviezda Jaroslav Janus. Tam niečo, o čom hovoriť. Brankár bol skutočne najväčšou osobnosťou, najväčšou individualitou, ktorá ale dala všetky svoje sily v prospech kolektívu. A výsledkom sú takéto chvíle, takéto nádherné, emotívne chvíle, emotívne momenty, ktoré určite nikto nezabudne. Nikto z týchto chlapcov, ktorí bojovali na ľade, ani Vyletelka, ktorý do zápasu nezasiahol, ani nikto iný. Kvôli tomuto sa skutočne hrá hokej a my v tejto chvíli môžeme ohlásiť, že Slovensko a náš ďalší priamy prenos nás čaká zajtra v tomto istom čase, teda v čase s rovnakým začiatkom. 3. januára o 9:30 nás čakajú silné, nesmierne silné a vyspelé 3 korunky, ale prečo nezopakovať takéto chvíľočky ešte raz? Predsa dobré veci sa dejú po trojici, takže 3. víťazstvo za sebou, to by bola už skutočne neuveriteľná paráda. No, vyhlásenie najlepších hráčov jednotlivých tímov. Z tejto vyrovnanej partie a nadšenej partie tam pôjde, je v podstate jedno. Aj nejaké tie vyberané slová sa naučili chlapci. V takýchto chvíľach to určite môžeme prepáčiť. Tá obrovská radosť našich mladíkov zavládla, verme, že aj pred televíznymi prijímačmi. Slovensko v semifinále majstrovstiev sveta, to sme naposledy zažili v roku 2004, ale to bola seniorská reprezentácia, ktorá vtedy smolne už v tej pražskej časti šampionátu nedosiahla na medaily. Práve Spojené štáty americké nás vtedy v samostatných nájazdoch oddelili od bronzových medailí. Pamätáme si dovtedy relatívne neznámeho obrancu Andyho Roacha a jeho krásne blafáky. Seniorov pomstili juniori. Jaroslav Janus celkom prirodzene, tam nemohla byť iná voľba. Pozrite sa, má dokonca ťažkosti sa dostať z toho kopka hráčov, ale ak si niekto zaslúži označenie hráč zápasu, tak je to tento chlapec v tejto chvíli. Niektoré jeho zákroky pripomínali tie zázračné chvíle Jana Lašáka na göteborskom šampionáte v semifinále proti Švédsku. Nechceli sme to hovoriť nahlas, aby sa to nezakríklo, ale výsledok je napokon rovnaký, hoci tam to bolo o stupienok vyššie v tej hierarchii play-off. My sme obrovsky vďační aj za tento štvrťfinálový krásny triumf nad Spojenými štátmi americkými. Slovensko zvíťazilo 5-3 a slovenská hymna neznela len dvakrát v Civic Center, ale zaznie aj teraz v Scotiabank Place.
Najpopulárnejší slovenský spevokol ukončil svoje vystúpenie, ale hokejová reprezentácia ešte bude hrať ďalšie 2 zápasy na majstrovstvách sveta. Ten prvý odohrajú naši proti Švédom zajtra o 9:30, tak ako dnes, opäť v Scotiabank Place, no a potom podľa výsledku tohto zápasu aj zápas o 3. miesto, respektíve finále. To bude všetko záležať od výsledku tohto duelu, ale že bude Slovensko v zápasovej hre na majstrovstvách sveta ešte aj v posledný deň turnaja, to skutočne čakal málo kto. Je to dobré a je to úspech pre náš šport, náš najpopulárnejší šport hokej a veľmi to želajme chalanom. Nech si to dneska užijú tieto okamihy a treba rozmýšľať už nad zajtrajškom, ale treba vlastne oslaviť najskôr, vychutnať si ten pocit víťazstva a hráme o medailu, to je veľmi dobré, úspech pre náš šport, chalanom gratulujeme, trénerom gratulujeme celému realizačnému týmu a myslím si, že sa nemáme za čo hanbiť. Je to slastný pocit vyhrať vlastne v kolíske hokeja nad Američanmi, ktorí sú takmer domácim tímom a myslím si, že sme si na svoju stranu získali aj domáce obecenstvo, ktoré keď sme mali možnosť, Janu sa vyhlasovali vlastne najlepším hráčom nášho týmu, tak bolo jednoznačne na našej strane a spontánne tlieskali a oslavovali s ním. A je to veľmi dobre, krásne obrázky a jak sa hovorí, jak na Nový rok, tak pocit, nech nám to vydrží. Reťaz slovenskej hokejovej radosti nech je tým najlepším pozvaním aj k sledovaniu ďalšieho priebehu šampionátu do 20 rokov. Najbližšie pokračovanie už zajtra pri pohľade na obrovskú radosť našich mladíkov vám prajeme príjemný zvyšok dnešnej noci. No a zajtrajšia bude snáď opäť hokejová. Dovidenia, dobrú noc, užite si oslavy.